Čo odkazuješ budúcej frajerke? Ja hľadám tiež dievčatáky. To má ťažké. Nič neodkazujem. Nič neodkazujem, nič. Dobre to je, takto to je dobre. Musím tam vyzerať inteligentne. No, dobre, stačí, ne? Mestská športová hala, Petrik Rytmus Brbovský, predná, hop, predná, hop, predná, hop, zadná, hop, dvíha, hop, dvíha, au, hej! Petrik Rytmus Brbovský, môžeš začíť. Vôbec nerobme z toho cirkus. Športová hala, hlavný zápas večera, Maroš Vyskoč versus Petrik Rytmus Brbovský. Jak ti jebe. Kokos, ešte veľa, počkaj. Čo by som odkázal superovi? Nič. Dá koko do hubu musíš. Žačko, počkaj, toto mi padlo. Dobre, však môže byť to. Že daj, to tam nedáme. Superovi som odkázal, že ho chcem zničiť, že ho chcem ponížiť, že ho chcem rozbiť. Máš na čo tešiť, dočkaj, jak mu dá koko do huby. Presne tak. Oj, chlapec, to je Miško, tak.